urobia prvé ako hasiči, keďže medzi tým, ako sa dostavili na miesto, vedeli, že ide o etylen oxid. Operačný dôstojník im povie nebezpečenstva tej látky a povie im, akým spôsobom uchrániť postihnutých ľudí. V prvom rade musia zabezpečiť to, aby sa postihnutí z tejto oblasti dostali preč. A prečo? Pretože, ako som povedal, etylen oxid je nebezpečná látka, vytvára, okrem toho, že je jedovatá, tak je aj dráždivá a poškodzuje zrak a poškodzuje kožu. Teraz, keď ich dali mimo, mali by ich vyzliecť do hola, pretože nasiaknutý odev etylen oxid spôsobuje plusviere na tele. Potom, ako ich dali do tohto priestoru, budú budovať v podstate dekontaminačnú sprchu, aby týchto ľudí, ktorí tam sú, dekontaminovali. Pretože etylen oxid dostáva aj na tele. Aby sa teda ľudia, ktorí odtiaľ idú, okrem toho je aj karcinogénny, aby ľudia, ktorí prejdú z tejto zóny do zóny bezpečnej, aby už boli, aby teda neohrozovali ľudí za tou bezpečnou zónou. Áno? Takže kvôli tomu sa to celé robí. Ako vidíte, práve stávajú dekontaminačný stan. Teraz to, čo robí tento človek, je vlastne to, že chráni ľudí, ktorí sú za tou zónou priamého ohrozenia. Naťahuje tzv. Deflektor. Je to vlastne vodná clona, ktorá nám zabráni tomu, keby sa zmenil vietor. Totiž to predpokladáme v tomto prípade, že ide vietor do severozápadu. Áno? Takže nefúka týmto smerom. Ale akákoľvek zmena vetra by ohrozila znovu tých istých ľudí, ktorí sú tam vyskladaní. Takže postavíme deflektor, ktorý oddelí túto zónu od... Takže postavíme vlastne ten deflektor tak, aby jednoducho oddelil tú zónu, aby zabránil tomu, aby tá nebezpečná látka sa dostala späť na postihnutých ľudí. Áno? Teraz idú vytyčovať zónu priamého ohrozenia. To znamená zónu, na ktorú sa... Zóna priamého ohrozenia sa určuje na základe detektora plynov. Detektor plynov má jeden z tých zasahujúcich príslušníkov a vlastne ním určuje, my máme tzv. Jednoduchý detektor plynov. To znamená, určuje nám CO v prostredí a O2. Vieme, že O2 v normálnom prostredí je 20,9%. A vieme, že tu unikla nebezpečná látka. Ak nám ten detektor ukáže, že O2 má inú hodnotu, ako má mať, je jasné, že nebezpečná látka sa dostala do prostredia. To znamená, my nemáme externý nejaký prístroj, ktorý presne určí nebezpečnú látku. Taký prístroj ani neexistuje. Sú to špeciálne vlastne prístroje, ktoré majú Teraz vidíte, áno, toto je tá vlastne vodná clona. Ona zabráni tomu, aby ten uniknutý etylen oxid, ktorý je v kvapalnom skupenstve, dostáva sa do vzduchu, vlastne potom v plynnom skupenstve. V prípade zmeny vetra by sa mohol dostať späť a ohroziť aj všetkých zasahujúcich, ktorí sú týmto smerom. On strháva vlastne tú plynnú zložku, ťahajú k zemi, kde sa následne je riediteľný vodou, takže môže sa použiť vodná clona, on sa následne potom odparí, áno, odparí. Čo s tými, čo sú v bezvedomí? Oni vlastne čakajú? Tí, čo sú v bezvedomí, nemajú inú šancu, musia čakať jednoducho na dekontamináciu a sú položení, vidíte, v stabilizovanej polohe. Áno, lebo etylen oxid, okrem toho, že plus viere spôsobuje, poškodzuje zrak, tak aj spôsobuje zvracanie. To znamená, keď ich nedáme do stabilizovanej polohy, vratkami sa môžu udusiť. Ako vidíte, zasahujú 4 príslušníci, čo je v našich podmienkach už dosť veľa. Áno, viacej v podstate teoreticky z nášho okresu príslušníkov zasahovať nemôže vo vlekoch. Takže nemôžeme sa venovať všetkým, musíme robiť aj okrem tej činnosti prvej pomoci a iné práce.
založená, áno. Ona musí byť za hranicou priamého ohrozenia. Čaká sa, kým bude dekontaminovaný vlastne ten postihnutý. Nebudeme samozrejme pýtať sprchu, hej, na ľudí. Udiela by sa sprcha, koľko, to by bolo celé. Potom vám vlastne ukážeme, ako funguje tá sprcha. Na etylenoxid ako dekontaminant stačí obyčajná voda. Alebo saponát, ešte môže byť mydlový, a môže byť.
Enty? Oči zobrali? Áno. Tak nie na tom. No tak lepšie. Tomáš, toto je z tvojho. A kto je toto? Musím ťa pomôcť pochopiť. No a už sa ti akože ono zlepšilo, lebo už ma tlačia na sadne zase. Máš? No, mám. Ten je? Áno, áno. Jeden, dva, tri, štyri, ešte jeden. Auto som už videl. Dobre, poďte, dievčatka. Ešte 5 minúty. Dobre, nejaký doklad so sebou máte, dievčatka? No to nič, toto teraz spýtneme dole. Toto si vypíšete, keď nemáte žiaden doklad. Ja vám dám takýto pásik. Nebudete si ho dávať dole. Pravú ručku poprosím. Pravú ručku vydaj. Dobre, nebudete si dávať dole počas celého pobytu. Dobre? To je taký váš identifikačný doklad. Nejaké zdravotné ťažkosti máte? Když neviděl, Ak by ste potrebovali niekam odísť, stále sa tu prídete hlásiť nám, že ste odešli, zapíšete. Ak by ste mali nejakú požiadavku, čosi, kohokoľvek z personálu oslovíte, ten vám povie, alebo to zariadi. Dobre? Dobre, tak potom si môžete ísť vypísať, tento pán vás odprevádí. Dobre, potom na to. David. Do dvojky a... Do dvojky tak treba tam. A teraz sa im spraví fotka a ide to do toho, alebo ako sa vlastne tá dokumentácia do toho. Začnem ja. Zahrám to. Môžeš. Prídu rezidenti, dostanú zažný jeden pásik. Pod týmto registračným číslom, ktoré je samozrejme jedinečné na každom bende, ten človek u nás figuruje v systéme, prideli sa k tomuto číslu na bende fotka tváre. Tento bend sa samozrejme upozorníme, nedávať dole, v sprche je samozrejme neodstreliteľný, takže ak nás si naozaj dole nedá, spýtame sa na zdravotné ťažkosti, spýtame sa na to, či teda má ešte nejaký identifikačný doklad, akýkoľvek, čokoľvek v každom vlastne štáte, v každej lokalite môže byť niečo iné. Ak áno, pridelíme k fotke, k číslu registračnému, číslo fotky, číslo identifikačného dokladu a vlastne máme kompletného zaregistrovaného človeka. Ak to nemá, máme na to špeciálny formulár, ktoré poprosíme, aby nám to vypísal a vlastne posúvame ho do systému kolegovi. Ideš? Takže je to v podstate rozdelené na dve časti, registrácia a administrácia. Pri väčšom počte ľudí vieme to zvládnuť, takže oni sú dvaja alebo traja a je to napojené všetko cez počítač, že to automaticky vieme odosielať aj na počítač, čiže tým pádom to všetko rýchlejšie funguje. Nahadzujeme do systému, potom keď by náhodou, lebo niekedy pri registrácii dávame aj deky, pokiaľ že niekomu treba a stalo sa nám aj to, že niekto chcel viacej tých dek, tak preskočil plot a išiel ešte raz a tým pádom nám v systéme ukáže, že už tu bol a že už je problém. Nie je taká história tej spolupráce veľmi s dobrovoľnými organizáciami. Tu boli dobrovoľná horská služba, dobrovoľní hasiči a Červený kríž. Žiadne. Čiže veľmi to nie je. Teraz je taká aktivita v Bratislave, že dá dohromady všetky alebo viaceré dobrovoľné organizácie, aby tá náväznosť na štát bola jednoduchšia. Aby štát alebo civilná ochrana alebo IZS mohla zavolať na jedno číslo a to číslo bude kontaktovať ďalšie zložky. Tak my máme, hovorím, aj zmluvu máme so sekciou IZS vlastne, takže aj napríklad Haiti, keď bolo, tak prvá výzva na Haiti bola práve z ministerstva vnútra. Tam bolo z pohotovostných 5-6 ľudí. Tak celkom zatiaľ, hej, aj naozaj aj finančná a materiálna pomoc na konzervačnej strany, celý ten príves je vlastne.